teraz budem trošku kontroverzný, ale ideme si expoznúť influencerov. Rýchly disclaimer, čím ďalej sa budeme blížiť ku koncu, tým to bude viac kontroverznejšie. Bod číslo 1. Môže mi prosím vás niekto vysvetliť, že kde zmizli pozdraví youtuberov, aka influencerov? Kde je tá doba, keď povedal Gogo, bam, čaute, tu je Gogo, alebo Explo, aha, čauky mňauky. Kurva, Peťo, to čo si robil? Každopádne, aj tak najlepší pozdrav mal Vláďa. Nazdar, ne! Dobre, pardon, tak Vláďa bol trošku asi cez čiaru. Ale klasické pozdravy boli, že banger. Teraz každý a jeden začiatok videa je: dnes vás zoberiem, poďte so mnou, dnes vás vezmem, partia. Ja s vami nikde nechcem chodiť. Ja chcem prísť domov, sadnúť si, oprieť sa a chillovať. A nie otvoriť socky a prvé, čo na mňa vybehne, je typek alebo typka, čo ma dade berie. Bod číslo 2. Hej ľudia, len taká rýchla storka na dnes. Partia. Počujete sa, jak to divne znie? My máme na Slovensku a v Čechách narečia, alebo nejaký prízvuk. To asi bolo do roku 2015. Od roku 2015 máme niečo nové a to je influencerský prízvuk. Nemôžete chytiť telefón alebo kameru a začať normálne, alebo jak ja sa len trošičku vytočiť na tú kameru. Akože nie vytočiť, ale naštvať. Ale to všetko kvôli vám, kolegovia. Bod číslo 3. Neviem, koho napadlo, že keď mám slabú chvíľku, alebo som smutný a plačem, takže je skvelý nápad chytiť do ruky telefón a sa natočiť. To akože za koho napadlo pred 5-6 rokmi, keď začal fungovať influencerský internet a svet, že dneska mi je nejak ťažko, tak asi za pol hodinu budem extrémne plakať. Počkaj, mám nabitý telefón, aby som sa potom mohla natočiť, lebo to nebude zlé to použiť do videa. Tak nejak si to predstavujem. Každopádne, pokoj a teraz seriózne. Prišli sme do doby, kedy vo svete máme nadbytok influencerov a takisto nadbytok kontentu. A ono to je super, lebo väčšina z nás, lebo ja do tej skupiny tiež zapadám, môžeme robiť to, čo nás baví a reálne za peniaze. Ale teraz budem rozprávať ľuďom, čo to pozerajú. Prosím vás, vyberajte si, že koho pozeráte, za akým účelom a ako vás môže ten človek ovplyvniť. Lebo najmä u nás máme tu strašne veľa divných ľudí, čo točia niečo na socky a ponúkajú mladým ľuďom a niekedy aj starým strašne divné názory. A tie názory dosť často nie sú s kostolným poriadkom. Čiže kľudne nás sledujte, zabávajte sa, ale vyberajte si, na čom sa zabávate a čo pozeráte. No a ja teraz dúfam, že moji kolegovia ma kvôli týmto 3 bodom, čo som povedal na začiatku, nezahlúšia. Ja vás mám všetkých rád, teraz naozaj. Ja som chcel posunúť iba pekne myšlienku. No ale holi by sme na eventy ozaj nemuseli chodiť.